Ahoj Potterheady! Dnes sa ponoríme do magického sveta tajomných tvorov z Harryho Pottera a ich pôvodu. Pripravení? Ideme na to. Začneme baziliskom. Tento smrteľný had známy tým, že zabíja pohľadom, pochádza zo stredovekých európskych bestiárov. Legenda hovorí, že žil v líbyjskej púšti a hoci bol dlhý len pol metra, jeho pohľad bol smrteľný. Jediné, čo dokázalo baziliska zabiť, bol kohúti spev alebo jeho odraz v zrkadle. Naozaj nebezpečná kráska. Ďalej tu máme hypogryfa. Tento tvor, pochádzajúci z renesančných legend, je čiastočne orol a čiastočne kôň. Napriek tomu, že sú to prirodzení nepriatelia, tieto dve časti sa spojili a vytvorili hrdého a nebezpečného tvora. Správajte sa k nemu s úctou a možno vás príjme ako jazdca. Kto si pamätá na Klofanca? Teraz si povieme niečo o dementoroch. Tieto bytosti vysávajúce duše sú inšpirované stredovekými mýtmi o nočných duchoch. V škandinávskej legende sa bytosti zvané Mara v noci posadili ľuďom na hruď a kradli im životnú energiu. Rowlingovej dementory sú mrazivou modernou verziou týchto temných príbehov. A teraz testrali. Tieto bytosti, založené na európskych legendách o duchovných koňoch, môžu vidieť iba tí, ktorí boli svedkami smrti. V írskych legendách sú známe ako Dirk Dhu, čierne kone, ktoré označujú svedkov smrti. Strašidelné však. Ďalší sú draci a tí nepotrebujú predstavenie. Od nórskych ság až po čínsku mytológiu draci fascinujú kultúry po celom svete. V Harry Potterovi strážia poklady a testujú odvahu, stelesňujú divokú mágiu. Fénix, symbol znovuzrodenia, pochádza zo staroegyptských a gréckych mýtov. Vták Bennu a grécky Fénix sa obaja vznietia a znovuzrodia sa z popola. Fawkes, Dumbledorov verný spoločník, je krásnym znázornením tejto legendy. Akromantula, obrovský pavúk, čerpá z malajzijského folklóru o Nabau a európskych mýtov o Arachne. Rowlingovej Aragog a jeho rodina sú desivou verziou týchto príbehov. Obry, ako napríklad Graup, majú korene v nórskej a gréckej mytológii, kde boli známi ako Jotuny a Titáni. Neboli to len hrubiáni, niektorí boli múdri a magickí. Graup ukazuje, že aj obry môžu mať srdce. Víly, krásne a nebezpečné, pochádzajú z keltských a slovanských mýtov. Mohli očariť alebo potrestať, stelesňujúc tak príťažlivosť, ako aj nebezpečenstvo. Fleur Delacourová a jej vílie dedičstvo sú odkazom na tieto očarujúce bytosti. A nakoniec, domáci škriatkovia ako Dobby sú inšpirovaní britským folklórom o brownies. Títo užitoční duchovia sa mohli stať zlomyselnými, ak sa s nimi zle zaobchádzalo. Dobbyho lojalita a odvaha sú dojímavým holdom týmto legendám. Tak a to je všetko. Magické tvory z Harryho Pottera, bohato prepojené s históriou a mýtmi. Do ďalšieho razu nech žije mágia.